Zdravím vás, moji milí priaznivci. Dňa 27. apríla 2025 o 21. hodine 31. minúte stredoevropského času nastane novolunie. Luna aj Slnko sa bude nachádzať v jednom a v tom istom bode a v znamení a tým je Bík. A jemu patrí druhý astrologický dom. Dom financií. Poukazuje na to, odkiaľ peniaze k vám prichádzajú, kam odchádzajú, aké sú príležitosti, možnosti a tak ďalej. Tak ak sa vám niečo stane počas tohoto novolunia, to už predtým aj po pár dní, tak poukazuje na to, aký vy máte postoj k matérii. Takže napríklad, ak niekto bude na vás drzý a bude chcieť niečo zadarmo, tak nie je o tom človeku, ale je to o vás. To znamená, tomuto človeku ukazujete to, že vy nič nepotrebujete a nemáte žiadnu hodnotu. Nemáte sa hnevať na toho človeka, máte sa mu poďakovať v duchu a vy máte zmeniť postoj k sebe. Máte navýšiť svoju hodnotu. Takisto, ak sa cítite neocenený a nedocenený v práci, tak je to váš postoj. To nie je postoj vášho šéfa alebo majiteľa firmy. Je to o tom, že ukazujete, čo všetko je vo vás a ukazujete na to, že vy sa uskromňujete s málom. Takže zmente seba a tým budete meniť všetko okolo seba. Aký máte vzťah k matérii? Alebo teraz toto obdobie, tie nasledujúce týždne, vesmír nás bude učiť byť zodpovedným k matériám. A máme sa naučiť využiť príležitosti, ktoré nám vesmír ponúka. Videla som taký krátky príbeh, síce vymyslený, ale naozaj bol pravdivý. A o čom bol ten príbeh? O dvoch mužoch, ktorí spadli do priekopy. Každý do inej. Tieto dve priekopy boli vedľa seba. A teraz každý z nich bol veriaci a prosil Boha, aby mu Boh pomohol. Prišla búrka. Nad priepasťou bol veľký mohutný strom, ktorý sa rozťal a spadol do tej jamy. Hej. Jeden z nich sa poďakoval za príležitosť z toho stromu, vyrobil rebrík a vyliezol von. Ten druhý človek začal fňukať a začal lamentovať, že prečo ho Boh trestá ešte tým, že tam mu zvalil ten strom. Nuž, presne toto sa bude diať cez toto novolunie. Takže majte oči otvorené a nielen oči, ale aj srdce a hlavne srdce k sebe. Prajem vám krásne novolunie, majte krásny deň, ahojte.